Dobrý deň. Dobrý. Čo je, pani zlatá, krásna? Čo sa deje? Čo ste taká smutná? No povedzte mi, čo vám je, nič mi nezadajúte, dobre? Čo vás bolí? Srdce. Áno, no tak po tej operácii pri vašej diagnóze je to možné. Dám vám spraviť EKG. Ale z môjho syna ma srdce bolí. Ako zle som ho vychovala. Odmieta prevziať zodpovednosť. Viete, čo mi napísal? Neviem. Nasrať, mama. Ak sa ty chceš o to decko starať, staraj sa a lieč sa kvôli nemu. Mňa z toho vynechaj. Chápem, váš syn... A bude otec. Ano. Ale vzdáva sa toho, ako keby to nič neznamenalo. No vidíte, to ja keby som mal byť otcom, tak by som bol tým najvzornejším otcom na svete. A to možno bude aj dobre. Ale nebojte sa, ten Drobček bude mať o mnoho lepšieho otca ako môj syn. Ale viete, čo sa bojím, pán doktor? Nie. Aby pán riaditeľ Hauptmann mňa nechal v kontakte s tým malým. Prosím. Dieťa, ktoré čaká doktor Hauptmann so Soňou, je... A to som asi nemala povedať. Nie, nebojte sa. To je všetko v poriadku. Cez moje ústa neprekozne ani myš. Akože sa doktor Mišiak volám. Ešte ja som taký vtipný, ale som 100% diskrétny. Mm-hmm. Všetko bude dobre, áno. A to EKG, spýtam sa, hej? Mm-hmm.